Jana Kiršner prvýkrát v Liptovskom Mikuláši. Liptovská špecialita v boji o chránené zemepisné označenie. Burza známok liptovských filatelistov. Zber papiera nevyšiel z módy. Tento rok nechal Martin svojho bieleho koňa oddychovať. Oddychnite si aj vy a užite si nasledujúce minúty v spoločnosti televízie Liptov. Začínajú sa Liptovské noviny. Vítajte pri obrazovkách. Vynikajúca Jana Kiršner koncertovala prvýkrát v Liptovskom Mikuláši. Jedinečný hudobný zážitok spojený s podporou dobrej veci sme si samozrejme s našou kamerou nenechali ujsť. V stredu 4. novembra usporiadal Rotary klub Liptovský Mikuláš benefičný koncert našej zlatej slávice Jany Kiršner. Táto benefícia je venovaná klubu Poliesko, ktorý tu na Liptovskom Mikuláši združuje deti, ktoré sú zdravotne alebo pohybovo postihnuté. Zaujímalo nás, na čo bude konkrétne použitý výťažok z tejto benefície. Výťažok z koncertu bude využitý pre naše deti, združenie na rekondično-rehabilitačné pobyty v Liptovskom Jáne. Jana Kiršner nesklamala a koncert odspievala famózne. Prítomní diváci boli vo vare, o čom svedčí niekoľko prídavkov. Koncert sa vydaril a spokojní boli nielen diváci, ale aj naša viacnásobná zlatá slávica. Benefičné koncerty sú vždy dobré, keď sú za tým dobrí ľudia, keď to ide na dobrú vec a keď vlastne človek to tak nejak vie postrážiť, kam vlastne to všetko ide a na aký účel, pre aký účel sa to robí, tak myslím si, že dnes večer to bolo celku jasné, že naozaj pôjde o dobrú vec a práve preto sme sa nechali presvedčiť a prišli sme do Liptovského Mikuláša a trvalo nám naozaj veľmi dlho, kým nás presvedčili v tom, že už tu boli aj iné vplyvy počas fakt niekoľkých rokov, aby sme sem prišli, aby sme zahrali v Kultúraku a nikdy sa to nepodarilo, takže som rada, že dnes večer konečne a s veľkým úspechom, super. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian. Zbieranie známok by sme ako záľubu medzi mladými ľuďmi hľadali dnes len veľmi ťažko. Liptovskí filatelisti sa však nevzdávajú a veria, že do svojich radov pritiahnú nových nadšencov. Staré dobré listy. Možno si povzdychnú viacerí pri posielaní moderných e-mailov. Zberateľská vášeň milovníkov známok však stále nevyšla z módy. Potvrdzujú to stále aktívni mikulášski filatelisti. Náš klub Liptovskom Mikuláši existuje od roku 1961, kedy obnovil činnosť. Náš klub filatelistov vznikol oficiálne v roku 1944. Takže oslávili sme 70 rokov činnosti klubu no a momentálne máme 26 členov dospelých a 11 mládežníkov. Radi medzi sebou privítajú aj ďalších zberateľov a aj mladšie ročníky. Na škole Márie Rázuze Martákovej, kde sa stretávame každý piatok a keby mladí ešte prišli vo veku od 8 do 20 rokov, ich vďačne príjmeme. V rámci pravidelných stretnutí organizujú aj burzu. Ako to vyzerá, sme zmapovali kamerou. Hlavne je stretnutie našich členov a takisto aj sympatizantov tohto zberateľského odboru, čo je filatelia, ale nielen filatelia, ale aj militárie, mince, medaily, oznaky. Takže každý si nájde to svoje, čo ho zaujíma. Možno o tom ani neviete a unikátnu známku ste už mali v rukách aj vy. Niekedy sú aj vzácnejšie na liste prilepené, lebo sú na to katalógy, ktoré nám určujú, koľko bolo vydaných tých známok a každá známka má inú hodnotu. A tak vám filatelisti odkazujú. To robiť s pinzetou, nechytať rukami, lebo ostávajú mastné škvrny na lepidle. Známka, ktorá má veľkú hodnotu, tak tá musí byť perfektná. Liptovským filatelistom prajeme ešte veľa zaujímavých a vzácnych úlovkov a aj nástupcov, ktorí aj vďaka známkam spoznajú celý svet. Pre televíziu Liptov Milka Petríková.
Separácia odpadu je dôležitá pre ochranu prírody. Jej základy štepujú už malým bublinkáčom v materskej škôlke na ulici Československej brigády. Viesť deti k ohľaduplnosti k životnému prostrediu. Aj to bolo cieľom organizovaného zberu papiera v materskej škole Bublinka. Aj kvôli tomu, aby sa ten papier nepovaloval kade-tade, ale aj deti vedieme k tomu vlastne, oni sa teraz prídu pozrieť a vlastne budú to vidieť, ako to funguje ten zber, pretože tú separáciu odpadov vlastne riešime už v predškolskom veku. Pokiaľ sa nevyužívali plasty vo veľkej miere, bol papier v podstate jediným používaným obalovým materiálom. Zber papiera má aj výchovný a vzdelávací charakter. Čo sa s papierom deje, už vysvetlili deťom pani učiteľky. Je to dobre pre deti, keď to donesú, pretože my máme tiež aj taký jeden celotýždňový program, že s deťmi recykláciu papiera robíme, že ho trháme, rozvárame a robíme nový papier, aby si deti sa naučili, že naozaj starý papier treba odkladať a z toho vznikne niečo nové. Niektorí si na zber nespomínajú, no nebolo tomu tak dávno, čo zbierala celá rodina a každý chcel vyhrať zber papiera. Ten sa uskutočňoval už v čase, keď rodičia malých škôlkárov sedeli v školských laviciach. My sme chodili na základnú školu mladých hrdinov a sa mi zdá, že každý štvrť rok býval tento zber. Nech sa to organizuje ďalej. Nosíme aj synovi do školy, aj malé do škôlky sa snažíme nazbierať. Všetky tie letáky, ktoré sú zbytočné doma, tak to nevyhadzujeme do koša, ale šetríme to pre deti do školy, do škôlky. Papier je možné recyklovať 5 až 8 krát a následne skompostovať. 1 tona takéhoto papiera zachráni až 17 stromov. Pre televíziu Liptov Monika Domeniková. Každá liptovská špajza skrýva zásobu zemiakov, z ktorých sa dajú vyčarovať jedlá na 100 000 spôsobov. Jedno z nich sa uchádza o ochranné zemepisné označenie. Zemiaky, vajcia, múka, cesnak, majoránka, korenie, tuk a črevá. Čo myslíte, aká liptovská tradičná pochúťka dnes bude rozvoniavať? Liptovské droby, ktoré ašpirujú na titul chránené zemepisné označenie. Liptáci by ich totiž radi pridali k desiatke už zaregistrovaných slovenských tradičných pochúťok. Ostatné mestské zastupiteľstvo schválilo účasť mesta Liptovský Mikuláš v občianskom združení Liptovské droby. Cieľom tohto združenia, ktoré je v zakladaní vlastne a v príprave stanov, je konečne zápis zemepisného označenia tohoto produktu, ktorý je typický pre Liptov. Liptáci majú teraz pred sebou množstvo úloh, ktoré treba splniť. No, bude toho dosť, pretože administratíva sa znásobuje tým, že certifikáty nám udeluje zahraničie, Brusel a Štrasburg. No a tých inštitúcií, cez ktoré musí prejsť celé vybavovanie tejto ochrannej známky, je veľmi, veľmi náročné, zdĺhavé. Medzi slovenské produkty s chráneným zemepisným označením patrí aj tradičná brinza či sladký skalický trdelník. Chráneného zemepisného označenia Skalický trdelník má pár rokov za sebou, takže máme s tým nejaké skúsenosti. Zo zemiakov výrobky by mali získať chránené zemepisné označenie a som presvedčený, že sa nám to podarí. Limity časové sa v niektorých prípadoch už znížili, tak odhadujeme, že tak o 2 roky Liptovský Mikuláš budeme liptovské droby s certifikátom. Možno sme touto reportážou inšpirovali k dobrému obedu aj vás. Liptov to je stále aj región gastronomických tradícií. Pre televíziu Liptov Milka Petríková. Pamätnú plaketu mesta Liptovský Mikuláš odovzdal primátor Ján Blcháč Anne Pivovarčiovej a Pavlovi Ondrejkovi. Z príležitosti ich životného jubilea šéf mesta ocenil Annu Pivovarčiovú na organizačnom a kultúrnom poli. Pavol Ondrejka si vypočul poďakovanie za neúnavné aktivity v oblasti športu. Mesiac október je už za nami. Niesol sa v znamení mesiaca úcty k starším. Mikulášska radnica pripravila pre seniorov viacero zaujímavých podujatí. Už od roku 2008 pokračuje tradícia Sami sebe, kde sa jednotlivé kluby seniorov prezentujú svojimi programami a má to veľký úspech, dokonca tie predstavenia musia byť až 2, lebo taký záujem je. Potom organizujeme po jednotlivých mestských častiach stretnutie s jubilantami, obyčajne od 70 rokov, vždy po 5 rokov naviac. A ďakujeme im, blahoželáme im, odovzdávame im kvietky a drobné vecné dary.
Vyvrcholením týchto aktivít alebo takou čerešničkou na torte bolo vystúpenie známej skupiny Kolárovci. Sála kultúrneho domu opäť praskala vo švíkoch. Nadšení boli nielen diváci, ale aj veselí a sympatickí Kolárovci. Tak skutočne na Liptove sme, myslím, v tejto sále druhýkrát a čo chvíľa tu budeme tretíkrát. A sme veľmi radi, že na Liptove nás berú viac menej ako za svojich, že nás tí ľudia poznajú naše piesne, bavia sa s nami, spievajú si s nami, takže tá atmosféra je perfektná. My stále hovoríme, Liptov je náš, takže cítime sa tu ako doma. Pondelok 9. novembra mesto Liptovský Mikuláš verejne prerokovalo návrh dokumentu plánu hospodárskeho a sociálneho rozvoja na roky 2015-2022 s výhľadom do roku 2030. Dokument sa dotýka opatrení na stimuláciu ekonomického a sociálneho rozvoja mesta. Stanovuje hlavné smery rozvoja, strategické ciele, definuje aktivity a potreby na zabezpečenie rozvoja jednotlivých oblastí. Dôvodom na aktualizáciu dokumentu na roky 2015-2022 sú zmeny v legislatíve a strategických dokumentoch vyššieho stupňa, ktoré sa dotýkajú oblasti regionálneho rozvoja. Centrum špeciálno-pedagogického poradenstva na ulici Československej brigády v Liptovskom Mikuláši oslavuje 20 rokov. Centrum zabezpečuje komplexnú starostlivosť deťom a žiakom so zdravotným postihnutím, diagnostickú činnosť, edukáciu, reedukáciu, pomoc pri prekonávaní bariér vyplývajúcich zo zdravotného postihnutia, pravidelné intervencie zamerané na pomoc pri riešení ťažkostí v oblasti jemnej, hrubej motoriky, grafomotoriky, čítania, písania a komunikácie. Za 20 rokov centrum pomohlo mnohým deťom a žiakom so zdravotným znevýhodnením. Dnes sú prví klienti už dospelí, majú 25 až 30 rokov a sú medzi nimi maturanti a aj absolventi vysokej školy. Nech myšlienky, ktoré na začiatku cesty viedli k vybudovaniu špeciálno-pedagogického centra, sa naplňajú. A tí, ktorí stáli pri jeho zrode, hľadia dnes len s hrdosťou a potešením ako na dielo, ktoré sa vydarilo. Matka na Vrbickej ulici si pripomenuli Medzinárodný deň vojnových veteránov. Pri tejto príležitosti sa uskutočnil spomienkový pietný akt obetiam svetovej vojny a ďalších vojnových konfliktov. Dátum a čas konania spomienky 11.11. o 11. hodine mal aj symbolický význam. V talianskom meste Rovereto začali tento sviatok oslavovať už v roku 1925, kde uliali z tých zbraní, ktoré tam zostali na tých boiskách, uliali zvon, ktorý má váhu 22 tón a na počet z tých padlých v prvej svetovej vojne do 11.11. o 11. hodine vždycky tento zvon zaznie a pripomína všetkým ľuďom, že bola ukončená vtedy jedna z najstaršejších vojen, volala sa aj Veľká vojna. V tomto čase zaznel aj zvon z blízkeho evanílického kostola. Úctu položením vencov, zapálením sviečky či poklonov pred pamätníkom vyjadrilo mesto Liptovský Mikuláš. Nechýbali zástupcovia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, predstavitelia z klubu vojnových veteránov, kadeti z Akadémie ozbrojených síl či žiaci zo základnej školy Nábrežie. Vážim si aj túto hojnú účasť, ktorá tu dneska bola, čo svedčí o tom, že ten odkaz, ktorý je hrozostrašný, si ľudia uvedomujú. V stredu 4. novembra svietil Mikuláš stovkami lampiónov. Občianske združenie Živé námestie pod záštitou mesta Liptovský Mikuláš usporiadalo túto milú akciu, ktorá bola vyvrcholením Dňa materských škôl na Slovensku. Oslovili sme školy prvého stupňa a materské školy. Nahlásilo sa nám tu na približne od 300 do 400 detí, čiže budeme vidieť, že aký to bude mať úspech. Odtiaľto by sme mali vyrazať okolo 17:00. Ideme na predstavenie Kupko a Maťko a potom sa vraciame znovu semka a deti tu nám majú sladké prekvapenie. Účasť bola vysoká a nie len deti, ale aj rodičia zažili nevšedný a neopakovateľný večer. Prišlo na námestie 400 detičiek, potešili sa do sprievodu z krátkeho programu a do sladkosti. No a s nimi prišli aj rodičia
a mám informáciu, že sa ani nevedeli rozlúčiť, takže myslím, že boli spokojní. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian. Záver liptovských novín patrí tradične športu. Futbalisti a futsalisti bojovali o dôležité body. V piatok sa v našom meste konal tradičný futsalový turnaj stredných škôl. Tento každoročný turnaj, ktorý sa teší veľkému záujmu študentov, sa konal v priestoroch Strednej zdravotníckej školy za organizácie Centra voľného času. Je to vlastne majstrovstvá okresu žiakov stredných škôl vo futsale. To je niečo ako halový futbal, je to špeciálna lopta a špeciálne pravidlá. To turnaj o to, kto bude reprezentovať okres Liptovský Mikuláš na regionálnom kole proti víťazovi z okresu Ružomberok a následne z tohto súboja vzíde reprezentant Liptova do krajského kola v Žiline. Je to turnaj, ktorý má každoročne jedno z najvyšších obsadení, čo sa týka účasti stredných škôl. Florbal a futsal sú momentálne medzi žiakmi stredných škôl najpopulárnejšie športy. Dnes tu máme 10 stredných škôl z 11, čo sú v našom okrese, takže takmer 100% účasť. Máme dnes v programe 15 zápasov. Máme rozdelené družstva do 3 skupín, jednej 4-člennej, 2 3-členných a víťazi tých skupín si potom rozdajú medzi sebou o to, kto bude prvý, druhý, tretí pre tento školský rok. Takže o to dnes hráme. Víťazom turnaja sa napokon stali futsalisti obchodnej akadémie, ktorí vo finále porazili Evangelickú spojenú školu a budú naše mesto reprezentovať v regionálnom kole. Pre televíziu Liptov Jakub Dubiel. V 16. kole druhej najvyššej ligy sa na domácom ihrisku stretli futbalisti Tatranu proti týmu zo Zvolena. Mikulášania zvíťazili 2-0 a zvládli tak dôležitý zápas pre postup do nadstavbovej časti. Stretnutie sa zbehlo veľmi rýchlo. Oba celky začali aktívne, no skórovať sa podarilo už v 6. minúte zápasu domácim. Peter Jasenovský sa po Stašovej prihrávke dostal do úniku a strelou popod brankára nemal problém skórovať. Netrvalo však dlho a domácim sa podarilo zvýšiť na 2-0 v 12. minúte zápasu. Jasenovský sa po autovom vhadzovaní dostal v pokutovom území k lopte a presnou strelou prekonal brankára hostí. Zvyšok zápasu pokračoval v rýchlom tempe, no ani jednej strane sa už nepodarilo skórovať a zápas sa tak skončil výsledkom 2-0. Po zápase sme vyspovedali domácich hráčov a aj ich trénera. Chceli sme vyhrať proti Zvolenu, lebo sme boli tabulkoví susedia. Podarilo sa to, no sme blízko na slabovej časti ešte zvládnuť tieto posledné 2 zápasy a sme tam na slabovej časti. Vychytaná 0 to vždy poteší. Potešila? Samozrejme, dlho som 0 nevychytal, tak konečne bol na čas zase vychytať 0. Teším sa, s mužstvom máme 3 body, to je základ. Aká je nálada momentálne v mužstve? Nálada je super, pracujeme na tréningoch naplno, tréner je úžasný, my sa snažíme, on podporuje nás, my jeho a spoločnými silami to zvládame zatiaľ. Zápas doma, 2 góly, úspešný strelec, aký pocit? Konečne sa mi podarilo skorovať 2-krát za zápase, to už som dlho nezažil v druhej lige. Som rád, že sme vyhrali, to je najdôležitejšie. Mohli aj tam ďalšie šance, škoda, že som ich nepremenil, ale výsledok úspešný, 3 body doma, spokojnosť veľká. Dnes víťazstvo nad Zvolenom 2-0, spokojnosť? A tak myslím si, že áno, určite. 3 body sú doma, aj s predvedením výkonov myslím si, že môžeme byť dneska spokojní. Hrali sme to, čo sme chceli od supera, boli sme u prečítaného, takže dneska je spokojnosť určite. Aký je plán na tie 2 kola? A tak samozrejme do Popradu by sme chceli s tým neprehrať, urobiť všetko preto, aby sme tam boli úspešní, no a posledný zápas doma s Bardevom určite chceme vyhrať, aby sme to potvrdili tie body na domácom trávniku. Pre televíziu Liptov Jakub Dubiel. Aktuálne dianie v našom meste a blízkom okolí budeme sledovať aj naďalej. Vysledujte televíziu Liptov a nič dôležité vám neunikne. Dovidenia.